Maďarská národnostná menšina je najpočetnejšou národnostnou menšinou na Slovensku. Jej príslušníci žijú na území Slovenska už viac ako 1000 rokov. Takmer 500 000 obyvateľov maďarskej národnosti obýva predovšetkým južné a juhovýchodné oblasti Slovenska. Z politického hľadiska je maďarská národnostná menšina jedinou menšinou, ktorá má zvolených svojich zástupcov v Národnej rade Slovenskej republiky. Toto napätie vyvolala maďarská strana. Ústava Slovenskej republiky rešpektuje a ochraňuje základné práva a slobody všetkých občanov našej republiky, teda aj občanov národnostných menšín. V zmysle zákona o používaní jazykov národnostných menšín v obciach, kde žije minimálne 20 % obyvateľov maďarskej národnostnej menšiny, sa používa okrem slovenského jazyka aj maďarský jazyk. Dvojazyčné sú označené orgány verejnej správy, názvy obcí, ulic, obchodov a iné geografické označenia v obci. Školský zákon umožňuje vzdelávanie žiakov v školách s vyučovacím jazykom maďarským. Okrem materských, základných a stredných škôl máme na Slovensku už aj prvú vysokú školu, Univerzitu v Komárne. V oblasti kultúry patrí táto menšina k najlepšie organizovanej, má vlastné folklórne a tanečné súbory, divadlá, televízne a rozhlasové vysielania. Bohato publikuje a vydáva vlastnú tlač. Kellemes délutáni tévézést kívánok nézőinknek. Ma is számos érdekes témával várjuk Önöket, íme a kínálat. Április végén Komáromban találkoztak a Kárpát-medencei magyar iskolák diákjai. Egyedülálló műemlékek a Szepességet és Gömört összekötő gótikus úton. Városi múzeum a felújított Törökházban, Szenc központjában. Ako sa žije maďarskej národnostnej menšine na Slovensku, či existujú napäté vzťahy medzi Slovákmi a Maďarmi, sme zisťovali v uliciach Nových Zámkov. Patríte k nejakej národnostnej menšine? Áno, som maďarskej národnosti. A máte s tým nejaký problém? Vyskytli? Vôbec nemám. Žiadna diskriminácia, nič? Nie, vôbec. A ako vychádzate s ľuďmi ako Slovákmi? Veľmi dobre, veľmi dobre. Patríte do nejakej národnostnej menšiny? Áno, Maďarka som. A stretli ste sa s nejakou diskrimináciou vôbec celkovo? Nie, vôbec nie. Takže všetko bez problémov? Áno. A aký je váš osobný názor celkovo na menšiny? No tak, ako na menšiny ako našej strany, ako Maďarov. No tak to vám poviem, že nájde sa ľudí aj medzi nás také, čo nadávajú, povedzme, na Slovákov, ale opačne, takisto. No, nie sú rovnaké. Patríte do nejakej národnostnej menšiny? Nie, ale žijem v tej oblasti. Takže poznáte nejakých ľudí z tej národnostnej menšiny, alebo žijete? Áno, okolo mňa je veľa takých ľudí. A máte s nimi nejaké problémy? Ale nie, nemôžem povedať. Starší ľudia, povedzme v úradoch, raz sa mi stalo, že som, poviem to tak, že robila tlmočníčku, lebo pravda, taká staršia babička prišla a nevedela tak dobre po slovensky, ale tak preložila som to a aj tak sa to úradné vybavovanie spravila. A aký máte názor na tie národnostné menšiny? Ja myslím, že tie konflikty nie sú také, že by nerobili niektorej strane nejaké problémy. Ako sme počuli v predchádzajúcej ankete, na južnom Slovensku žijú vedľa seba bez problémov Slováci aj Maďari. Kto potom vytvára napätie a problémy, neustále prezentované našimi politikmi a médiami? Je to, čo sa prezentuje v médiách, skutočne pravda? Slovensko-maďarské vzťahy sú už niekoľko rokov permanentne naštrbované rôznymi extrémistickými, ale často aj politickými skupinami z oboch krajín. Vyčínanie maďarských fanúšikov a zákrok polície v Dunajskej Strede, pálenie našej zástavy v Budapešti, zamietnutý vstup maďarského prezidenta na Slovensko či nešťastné výroky Jána Slotu sú len voda na mlyn vzájomným roztržkám. Aký je váš názor, čo sa teraz hovorí v politike? Ako o národnostných menšinách? Tak myslím si, že to robia len tí horní ľudia. Horní politici, bežní ľudia žijú normálne. Úplne v rovnováhe. Čo si o tom myslíte, čo sa prezentuje v médiách o národnostných menšinách? A že to je to prehnané, že to vôbec není pravda, lebo ľudia medzi sebou sa veľmi dobre vychádzajú. Nezáleží na tom, či je to maďarskej alebo slovenskej národnosti. A čo sa hovorí v správach a čo hovoria politici na menšiny?
to už asi si chcú nejaký politický kapitál z toho získať, čiže je to všetko také zmanipulované. To isté robia iné štáty s menšinami, takže ja si myslím, že sa to len zveličuje. Čo si myslíte o tom, čo sa prezentuje v médiách? No to je naozaj, to robí všetko média, aj vláda, tam tí ľudia. Medzi ľudia nikdy nebolo to, čo teraz. Ľudia sa dobre majú, znášajú sa sebou. Párkrát sa nájde, že niektoré vykrikuje jeden na druhého, ale viete, to je málo kto. Aký je váš osobný názor teraz aj, čo hovoria politici? Ich názor a ich problém. Takže nesúhlasíte s nimi? Nie, určite nie. Ja to tak necítim žijem s ľuďmi, ktorí sú maďarskej národnosti úplne bez problémov, komunikujeme spolu. Ako deti sme sa hrávali spolu, takže žiaden problém nemám s nimi. Čo si myslíte o médiách? Čo sa v nich prezentuje o tých menšinách? No viete, oni musia riešiť o mnoho vážnejšie problémy, tie medzištátne, teraz to bola tá otázka toho dvojitého štátneho občianstva, takže to je ťažko sa k tomu vyjadriť, ale tak keď niekto myslí, že by chcel mať dvojité štátne občianstvo a zákon by mu to umožňoval, tak to treba dovoliť. Dvojaké občianstvo pre zahraničných Maďarov sa stáva realitou. Maďarský parlament dnes drvivou väčšinou hlasov schválil kontroverzný návrh Viktora Orbána. Slovenská reakcia prišla okamžite. Občania, ktorí požiadajú Budapešť o maďarské občianstvo, sa musia so slovenským rozlúčiť. Výzvy, varovania a žiadosti Slovenska zostali nevypočuté. Zahraniční Maďari budú môcť dostávať maďarské občianstvo bez trvalého pobytu v Maďarsku. Stačí, aby mali maďarské korene a ovládali jazyk. Proti boli len 3 poslanci. Slovenská reakcia prichádza okamžite. Vláda posiela do parlamentu návrh, ktorý znemožní dvojaké občianstvo tohto druhu. Ľudia, ktorí ho dostanú, si budú musieť vybrať medzi slovenským a maďarským občianstvom. Štátny občan Slovenskej republiky stratí štátne občianstvo Slovenskej republiky. O to bude počet obyvateľov Slovenskej republiky nižší. Slovenská národná strana by vedela veľmi rýchlo s touto menšinou sa vysporiadať. Je dosť času hľadať lepšie riešenie. Ide o agresiu voči Slovenskej republike. Navrhujem, aby vám, pánu Slotovi, pani Belousovovej a mne odmerali krvný tlak. Chcete dať o tom hlasovať, pán poslanec? Zdá sa vám slušné sa takto sprostácky a chrapunsky správať podpredsedničke Národnej rady? Po búrlivej diskusii parlament prijal obmedzenie dvojakého občianstva aj hlasmi KDH. Zvyšok opozície sa hlasovania zdržal alebo bol proti. Poslanci za SMK do sály vôbec neprišli. Spomínané dvojaké občianstvo nás netrápi. Chceme prácu a slušný život. Aspoň to tvrdia ľudia z východného Slovenska. To maďarské problémy na čo ma majú zaujímať? Mňa to momentálne netýka sa, ale pokiaľ by, najsám nezamestnanosť a tak potom. Tu som narodila, tu som doma. Na čom je dvojaké občanské? Sme v Európe, už je to úplne asi jedno, ne? Žijem na Slovensku, tak mám slovenskú národnosť a vlastne pretože som Maďarka, žijem tu, podľa mňa to je v pohode vec. V prípade, že by zaujímali nepriateľské postoje k Slovenskej republike, tak by boli proste vyhostení ako cudzí štátni občania. A čo na tento problém hovorí Ďula Báči? Ako sami vidíte, už som dosť starý a za tie roky, čo tu stojím, som už zažil veľa. Hrajú sa pri mne deti, stretávajú sa mladí, klebetia babky. Ale so žiadnymi problémami medzi Maďarmi a Slovákmi som sa tu nestretol. Tak dokedy vy ľudia budete hovoriť o probléme? Problémom to bude vtedy, keď to budeme mať na jednej a na druhej strane politikov, ktorí budú chcieť, aby to bolo problémom. So many years gone away.